Ahojte, ja som Maja. Ja Ondro. A predstavíme vám kôlničku. Vedel by som to opraviť, len keby som mal miesto a nástroje. Presne o tom je náš projekt Kôlnička. Poskytnúť miesto, nástroje, materiál a skúsenosti ľuďom, ktorí majú aj svoju pivnicu, no na takúto prácu sa nehodí. Ponúknuť aktívny oddych pre tvorivých ľudí, ktorí mnohokrát sedia v kanceláriách celé dni. Rozvíjať ich manuálnu zručnosť, aby sa mohli kreatívne realizovať. Alebo využiť odpadový materiál na to, aby vyrobili vlastné výrobky, ako napríklad túto lampičku. Ak sa vám náš projekt páči, tak nás podporte.